tretí deň a konečne sme vychytali pravé anglické počasie. Prší, fúka, je škaredo, ale debil Dušanci vral do Londýna iba mikinu, takže bude celý deň mrznúť. Ale to nevadí, lebo dneska ideme kúkať pamiatky. To vadí, budeš mokrý. Správne. Jej. Jano, popíš svoje pocity. Veľmi úžasné. Je. Pozri sa na to Maserati biele. Na tú fialovú pičovinu. Niektorí Američania majú vkus na auta a niektorí nie. Čo som povedal? Američania? Ak som myslel Angličanov, no. Nás tu skoro miliónkrát zrazilo auto, lebo vždy pozeráme do iného smeru. Nevadí, na niečo zomreť musíme. Nastupište 9 a 3/4. Pozerám, že do Rockfortu ide 1 000 000 ľudí. Zaľúbený, ty sú chránený. Oh. Nachádzam sa pri... Jak sa to volá, Miška? To London Eye? Nachádzam sa pri London Eye. Tu hneď vedľa mňa je Big Ben. Ideme na kardio. Idem Londýn. Ospravedlňujem sa za tento zlý obraz, ale aha, čo je tam? Holý kokot, vidíte, ale tam je Tower Bridge. London Bridge. London Beach. Jo. A ja som pustím. Dobré ráno, je tu posledný deň.
Nachádzame sa na našej černovskej štvrti. Odhlásili sme sa z hotela. Ideme pozrieť ešte nejaké 1000-ročné domčeky typu Big Ben a iné veci. Nekecaj mi do vlogu. No a o 4:00 na letisko a späť do normálneho života. Dosť veľká chalupa, tento Big Ben. Majú peknú bránu. Tu by bola veľmi dobrá party. Každopádne je mi extrémna zima a ani som sa moc nevyspal, takže je mi to jedno, čo tu je. Každý, kto ma pozná, vie, že nemám rád ľudí a tu je veľmi veľa ľudí. Už sa teším do mojej malej Prahy. Dosť ako sranda, že takáto stará vec zaujíma polku sveta, ktorá sa stretla akurát dneska na tejto ulici. Mám šťastie. Nečakal som, že budeme mať také pekné počasie tieto dni. Pozrite sa na to. Myslím, že na Londýn je to veľmi pekné počasie. Nachádzam sa na klasických anglických trhoch a poviem vám, tie ochutnávky, čo tu majú, sú vynikajúce. Syry, salámy a iné pičoviny. Tento tu pobeháme dookola, zobneme si z každého rožku trošku, nažereme sa z toho a ideme domov. Fish and chips, toto si dám. Každý, kto ma pozná, ten už dobre vie, že ja ryby nezožeriem, lebo ja ryby neznášam. Jediné, čo som jedol, je treska košická v majonéze, čiže to bolo také, že tam bolo ryby minimum, ale teraz, čo som ochutnal fish and chips, poviem vám, bolo to po piči úplne super. Odporúčam, keď tu budete, skočte si takde do toho stánku, v ktorom som bol ja, a neolutujete. Sice to stalo nejakých 8 libier, ale nabrali vám tam 5 kg do frasa, jak keby ste nežrali 2 roky. Každopádne teraz ideme do Hard Rock Cafe. Oni si tam chcú kúpiť nejaké tričko. No a dáme si tam asi nejakú vodu alebo dačo a ideme na letisko. Čo som chcel splniť v Londýne, som splnil. Môžem ísť domov. Jano skúša vlogovať. Pekný ešte raz. Pekná podvoj. Pekný podvečer prajem. Práve sa nachádzame v autobuse National Express a mierime na Stansted Airport. Ty si jak letučka. Exit nájdete vpredu a zadu. Ne. Ale sme v autobuse, teraz mierime na letisko, v ktorom prepáčte mi za opravujem, v ktorom sídli lietadlo, ktoré nás dopraví do Prahy, konečne. Ideme na Stanford letisko, Stansted letisko a odlietame do Košíc. Do Košice. Ja idú Prahy. Ako vidíte, si tu spremňujeme cestu týmto Turned Road Rose Fruit Fusion with Summer Fruits Natural Flavors alkohol 8% vínom. Ako ja alkohol nepijem, no ale tak keď už som v Londýne, tak prečo nie? Takých 8%? Však. No
No, uvidíme sa na letisku. Ja tu mám ešte nejaké povinnosti. Trošku natrunžení Slováci. Hej no, tvár sa triezvo, bo už sme na letisku. Je tu trošku ošemetná situácia, nakoľko nestíham lietadlo. Neviem, kde je kamoš s kamoškou a neviem, kde je gate 47. Takže dúfam, že to stihnem, ináč ma pojebe, keď budem musieť platiť za ďalšiu letenku. Tak idem do lietadla, ale tí dvaja neviem, kde sú.